Takže čaute, vítam vás pri novom videu. Tu som ja Zeus a dnes si zahráme za server Didran. Na tom serveri ide o to prekonať prekažky čo najrychlejšie a utkať sa s protivníkom v dueli. Takže neviem, či sa mi túto mapu podarí prejsť, pretože táto mapa sa mi nikdy nepodarila, takže držte palce. No, takže začneme klasickým hopom. Ako sa robí hop? Ešte, ako sa robí hop? Takže držíte medzerník. Áno, proste skáčete, viete. A popri tom čupíte a držíte A, D, stiskáte a pohybujete myšou na ľavú, na pravú stranu. Viete ako, ne? No, takže, no, už začína AVP duel, to je vtedy, keď niekto dokončí túto mapu. Môžete si tu kúpiť aj rýchlosť, gravitáciu, auto hop. Kto nevie automatický hop, tak môže si ho kúpiť. Napríklad dáte M-ko a rýchlosť. Rýchlo. Takže takto nám protivník púšťa pasce. A musíte sa im vyhnúť. Tento part bude mať len 5 minút. Viac neplánujem. A potom sa vrhneme na nejaké iné servery. Takže jednu už máme za sebou. A inak pozdravujem do videa Aďu. Ona ma inšpirovala do videoch o Counter-Strike, pretože ako jediná mala. No, už som tam skoro bol. Ak neviete, kto je Aďa, tak dajte si stačí napísať Aďa SK a tam máte jej videa, ona má o Counter-Strike tiež niečo také. Takže tak táto mapa sa nám isto nepodarí. No left. Ešte 10 minút a toto 10 minút mám stať a v kuse neprechádzať toto kolo. To je nezdravé toto. No, sprosté kocky. No. No, super. Konečne. To díky vám, diváci. To díky vám. Bez vás by som to nedal. A to niekde by malo byť také failové, do ktorého by som mal spadnúť. Né. Sprostá mapa. Najretardovanejšia mapa, čo môže byť, je táto tu. To sa nedá. Áno, Logic nepríde pomaly, potom sa ako na rokom rozbehne. Ty vole, to je zákon schválnosti a ja taký zákon schválnosti neznášam. Dobre, bavme sa o deathmatchi. Na budúci týždeň si dáme... Áno, je zastavené a ja to nedám. Wow! Musím byť poriadna lama. Dobre, takže čakám hejterovské správy. Ty lama, ty to nevieš hrať, na čo hodíš natáčanie, keď to nevieš natáčať, takže no. Viete čo, hejteri, mám pre vás jednu správu. Serem vás. Takže začneme, oni nám tu zase pustia, áno, lagy a ja zase spadnem. Wow! Máme 260 bodov. To vystačí. Áno, super. Je to tam. Dobre, super, výborné. Takže, laser. On to
Ó, dobré. No, super. Oh, tu niečo je. Čo to je? Aha. Aha. Dúfam, že neskapem. Dobre. Prešli sme. Oh shit. Tak, ja by som sa asi zabil, keby som to nedal, ty vole. No poďme. Ja to chcem. Duel. Áno, som prvý na duel, ty vole, keď dúfam, CT protivník musíš ho dať, musíš ho dať. Ja chcem byť ešte v dueli, prosím. Ne, retard, hnusný špinavý. Ideme v popu, jak najväčší kráľovia, zase. Áno. Tu máme pár map, tu máme pár detí. Áno, počítate hejteri aj mňa, čo už, kašľať vám dosť. No, takže dneska som vydal aj Minecraft. Áno, nesmejte sa, vydal som ho áno, hrajem ho, len občas, nesmejte sa. Dobre, takže to je pre dnes všetko, pretože táto mapa nikam nevedie. Dúfam, že som vám vysvetlil, o čom všetko je tá mapa, takže to je všetko. Takže to je všetko a majte sa, držte sa, dovidenia.